Čaute, dneska zase sa stanem chemikom, lebo tu máme druhú časť, ale nie chemickú laborátore, ale slizovú laborátore. Dole v popisku budete mať určite video na chemickú laborátore, čo som robil video. A určite budete mať dole v popisku link na končenie s YouTubeom, áno či nie. No, my sa ideme na to vrhnúť. No, super. To nám netreba. Čo tu máme poprvé? Nádobku. Asi tu bude farbivo, neviem. Máme nádobku s nejakými fľaštičkami. Samozrejme, že rukavice. Pomocky ďalšie. Okuliare. Kukuričnú múku. No, to môžem na čo, neviem. Také prázdne tieto. Návod. A ešte nejaký obrázok tu máme. Neviem čo to je, ale no, je to tu. Dobre. Krabicu môžeme dať sem. A je tu český a slovenský návod. No ja si dám slovenský, lebo som Slovák asi. No, je tu komiks a to my ešte nepotrebujeme. Ideme sa tu pozrieť, že čo tu máme, ideme si to prečítať. Poprvé tu máme modré potravinárske asi farbivo. Áno, to je toto. Žlté potravinárske farbivo. Toto. A červené potravinárske farbivo. To asi nám už nebude treba. A ešte si dáme rukavice. Ideme si urobiť husté červy. Idem len zbehnúť po vodu. Hneď som tu. No, s vodou som už naspäť. A na to potrebujeme na to túto krabičku. Že máme, musím si ho dať sem. A odmerajte si 40 ml vody a nalejte ju do plastovej nádobky. 40 mm. No, môj. Trošku viac, nevadí. Z oka. Ešte dáme. Dobre, to môže byť. Pomocou kvapadla dajte do vody 4 ml roztoku chloridného sodného. Čo je toto? Jak to mám otvoriť? To je také, to je celé toto. No to je asi ono. Ešte trošku dáme. Zamiešať, zavrieme. Dobre, zamiešame to drevenou lyžičkou. Bude také nejaké zvláštne to je. Tu dáme zatiaľ sem. Čo dáme dať? Do ďalšie odmerky si nájde 10 mm, tu mám koľko? OK. 40 mám. Ďalšie odmerky si nájde 10 mm sodného a odmerky. A tejto asi, či? Asi tejto dáme to sem tú vodu. 15, nevadí. Ďalšie odmerky si nájde 10 mm roztoku alginatého sodného na odmeranie tak malého množstva. Už je čisté kvapadlo. Už čisté mám použiť. Nie. Čo to je prášok? No čo už, neviem. Teraz neviem, ktorá. Táto. Čo, jak mám ten chloricón mi tam dať? Čo to je? Nie, ale chloricón nie je alginát sodný. Čo to je? To sa nedá nabrať. Tak ja neviem. A ja si mám urobiť roztok. Asi takto. Neviem, že to robí dobre. Toto odložím. Použite tretie kvapadlo, opäť musí byť čisté. Naberte svoju obľúbenú farbu a dajte ju do roztoku. Samozrejme, moja obľúbená farba je modrá. Opäť musí byť čisté, naberte svoju obľúbenú do roztoku. No zasa, ja to už bude tretie, čo zoberiem.
A tu je zas... Ježiš, čo to je za poistka? Môžeme si dať. Som nezamiešal. Zamiešaj. Čo, ja neviem, že to robím dobre. No, zoberieme. Koľko milimetrov? Už je tretie kvapalo, opäť musí byť čistá. Naberte svoju obľúbenú farbu a dajte si ju do roztoku alginátu sodného mála. Ale koľko? No, to je asi dosť. Dobre, a teraz nejak to týmto to zamiešam. No a tu ďalšie odmerky si naliejte 10 ml roztoku alginátu sodného. Na odmeranie tak malého množstva použite čisté kvapalko. Dobre, mám. Teraz ponožte kvapalko do nádoby s chloritom a nad tým pomalej ho stlačte, aby nafarbený roztok alginátu sodného vytiekol do tejto nádoby. Malo vody sa mi zdá. Prilejeme vody aj toho chloridu vápenatého tu dám trošku viac. Dobre, máme. Nečím to zamiešať. A čím? Týmto som to miešal. Dobre, zamiešané. A môžeme to dať toto. A pomaličky to tam dáme. No to nefunguje. No, možno trošku, hej. Ale vypadá to pekne. Ty kukso, to vypadá krásne. Ono to trošku je iné, ale... To vám musím ukázať. To je. Trošku je to inšie ako na obrázku. No ale, no nevadí. A ja si myslím, že to je pekné. Idem to asi poumývať a vrhneme sa na ďalší pokus. Tu máme melónový kaviár, alebo nechutný sliz. Ja by som šel na nechutný sliz. No, takže máme si naliať do plastovej veľkej odmerky dajte 50 ml vody a nalejte ju do misy. A to je misa. Aha, no. Ešte. Je to celé, to je jedno. No. Pridajte do plastovej misy polovicu čajovej lyžičky, guarovej gumy v prášku a rýchlo zamiešajte. Chloridová guma. A koľko? Guarovej gumy, rýchlo mi daj nejakú lyžičku. A no, na obrázku je tak ako... Koľko pridáte do plastovej misy polovicu čajovej lyžičky. To je asi polovica. Dobre. Takže, no, to sa tam dáme. Zamiešame rýchlo. Zamiešať. Miešam. Takže to robia hrudky. Si odložíme, miešam. Ak máte v zmesi hrudky, snažte sa ich rozmačkať v lyžičku, alebo... A nezabudnite stále miešam. Furt ako voda. Miešam. Aha, hej, spôsobuje to tuhnutie. Má to spôsobovať tuhnutie. Keby sme tam ho trošku viac pridali. No trošku som až moc prehnal. A to nevadí. No, ja som to nemal pridávať. A dokeľu, no ja budem mať, nevadí. Uvidíme, čo aký budem mať sliz. Že bude nechutný sliz.
No hej, už tu po krajoch je slíz. No fuj. No hej, už to je slízak. No. Tie hrudky mám nejak rozdrviť. A tu je môj ten slíz. Ideme sa naň pozrieť. Hej, je to. Je to riadny slíz. No tie hrudky sa mi už nepodarili. Ako by sa... No nevadí, ale už máme ten slíz, ten nechutný slíz.